Ahojte, sledujete ďalšiu časť relácie Už máš lístok. Dnes sa budem baviť s Lindou z XL Promotion o veľkom koncerte Nicki Minaj v Bratislave. Linda, ahoj. Čau, ahoj. Začnem tak od začiatku. Kedy vznikla myšlienka spraviť práve tento typ koncertu u nás? No, tak samozrejme minulý rok a nejak sme tak rozmýšľali, že čo by sme také väčšie mohli priniesť tuto vo firme v XL-ku a rozmýšľali sme aj také, že aký nejaký štýl iný priniesť, keďže sme mali predtým väčšie koncerty rôznych iných štýlov a nejak nám to tak vyšlo, že ten rap, hip-hop je celkom populárny a prišla nám tá ponuka, tak sme si povedali, že asi je to ono a reagovali sme a už to potom tak nejak vzniklo spolu všetko. Určite našich divákov zaujíma celý ten proces, ako prebieha takýto obrovský booking takejto hviezdy. Tak jak to prebieha? V každom prípade je to vždy veľmi nevyspytateľné, lebo buď to je také, že strašne rýchle a že ani ja sama neviem, jak sa to podarilo, alebo sa to rieši niekedy aj pol roka až rok a niekedy sa to naťahuje. Závisí aj od interpreta, či ide túrovať, alebo či ho my chceme nejak silou mocou dotiahnuť. A keďže Nicki riešila túr, tak to bolo to v tom kvázi jednoduchšie, ale keďže ona riešila aj americkú, aj európsku túr, tak to trvalo dlho. Jednoducho najprv sa posielajú ponuky, tie sa komunikujú, potom sa posielajú rôzne costingy, či všetko súhlasí a je to celé také akože návážno a potom vlastne takýmito krokmi, ktoré naozaj môžu trvať niekedy aj pol roka, sa potom zide, že teda sme sa dohodli nejako, alebo sme sa nedohodli. A väčšinou musíme byť aj rýchli, lebo nám to môže nejaký iný promotér vyfúknuť, alebo iná krajina nám to môže vyfúknuť. Vy ste na začiatku komunikovali, že Nicki si pozýva aj hostí v rámci túr a bol oznámený Future, ale ten sa zrušil. Z akého dôvodu? No, Future sa zrušil, čo nás tiež veľmi mrzí, lebo to bolo také akože úplne skvelé spojenie. Ale Nicki sa s Futurom osobne nejako nepohodli. Nevyšlo to a je to niečo, na čo my bohužiaľ nemáme vôbec žiadny dosah a jednoducho Future to zrušil. On úvodne zrušil americké turné a potom sa zrušilo aj to európske. Takže Nicki ho nahradila Juice WRLDom. A ten je síce asi menej populárny, ale myslím si, že teraz ide celkom tak hore, že má taký hype, takže ja si myslím, že fanúšikovia akože sa majú na čo tešiť, tak či tak. Určite očakávame, že bude aj nejaký lokálny support. Kto bude mať tú česť vystupovať pred Nicki Minaj? Áno, musím povedať, že Nicki to už v decembri potvrdila, že bude pozývať local support a vyšlo nám, schválila teda Majka Spirita, takže sa môžete na to tešiť. A čo okrem Majka Spirita môžu očakávať od tejto show fanúšikovia, ktorí si zakúpili lístok? No určite obrovskú americkú produkciu, 16 kamiónov, obrovské kostýmy, všetko prehnané americké, obrovský stage, veľa ľudí okolo toho, či už produkcia, nejakí pomocníci, make-up artisti, garderobieri, celá perepuť proste ľudí. A teda dúfam, že sa to podarí tak zlepiť do jednej takej poriadnej kvalitnej show. Po takýchto koncertoch zvyknú byť aj afterparty. Máte nejakú oficiálnu afterparty? Máme v Great klube. Je tam vlastne prizvaná aj ona s kapelou, bude tam mať rezervovaný nejaký VIP box, takže všetci sú tam vítaní. A to si už potom rieši Great, oznamuje to aj na sociálnych sieťach, majú tam aj plagáty, takže určite sa k týmto informáciám dá ľahko dostať. Super, Linda, ďakujeme. A ešte predtým, než sa s tebou rozlúčim, tu máme aj súťaž o 2 lístky na tento fenomenálny koncert, tak by si mohla vymysleť nejakú súťažnú úlohu alebo otázku. Vymyslíme niečo ťažké alebo ľahké? Pre našich divákov ľahké. Daj ľahké. OK, tak dajme si, že či boli pozorní, hej, či dobre počúvali. Kto bude lokálny support na koncerte Nicki Minaj? Tak, správne odpovede nám píšte pod toto video do komentu a 2 z vás vyžrebujeme a získate tieto 2 lístky na Nicki Minaj. Linda, ďakujeme. Ďakujem aj ja. A vidíme sa opäť na budúce. Čaute. Čau.